Centrum voľného času Domček si v rámci Medzinárodného dňa detí tiež pripravilo vo svojom areáli mnoho zaujímavých aktivít. Deti ako smetí. Tak veľa sa ich prišlo pozrieť do Centra voľného času Domček. Domčekárska rodina si pre nich pripravila krásny sprievodný program, nafukovacie hrady, rôzne atrakcie či súťaže. No ako tradične, Domček, Centrum voľného času v spolupráci s Mládežníckym parlamentom pripravuje každý rok rôzne atrakcie pre deti, aby deti si našli to svoje. Prekvapením tohto ročného Medzinárodného dňa detí je virtuálna realita, ktorú môžu pozerať vo vnútri Centre voľného času v zrkadlovej miestnosti. A ďalej také novum oproti vlaňajšku je lukostreľba, historický šerm, no a samozrejme domčekiáda, kde si mládežníci pripravili pre deti rôzne vedomostné a pohybové súťaže. No a pre tých najmenších nafukovací hrad, požiarne autá, hasičské auto a športové naše kluby, capoeira, stolný tenis, jump, no a o chvíľu začne kultúrny program krúžkov našich, takže verím, že každý si nájde dnes podľa svojej chuti, čo ho zaujíma. Kultúrny program odštartovali capoeiristi. Čo je to capoeira? Capoeira je brazilské bojovo-tanečné umenie. A prečo práve capoeira, keď je to skôr taký chlapčenský šport? No, ja som začala chodiť aj kvôli Lenke, ale hlavne preto, pretože som nemala žiadny pohybový krúžok, tak som chcela na pohyb a veľmi sa mi to páčilo. Program pokračoval tancom detí z Fresh Dance Group a následne sa predstavili tanečníci z Romano Jilo. Pútavé bolo vystúpenie krupinských šermiarov, ktorí si pre deti aj rodičov pripravili zaujímavú scénku. Pritvárovú tvoje sny! Na koše! Treba zaplatiť vojsko, konie nakovať, nové zbranie nakúpiť. Kde je tá tvoja bojovnosť? Zadrž! Kto dostane to sladko? Budú šperky! Aj bál! V dnešnej dobe plnej futbalistov, volejbalistov a tanečníkov, čo ťa baví práve na tom šerme? Tak je to také iné a v prvom rade je to historické, keďže mňa baví história sama o sebe, tak to je to veľmi lákavé, potom sú tam tie pekné kostýmy, no ale samozrejme rinčanie zbraní, to k tomu patrí. No a jednoducho ja som vždy mala taký pocit, že táto doba mi nie je blízka a tým, že toto súvisí s tou históriou, tak je to pre mňa práve tým také zaujímavé. A čo ťa na tom viacej baví? Tá forma oddychu pritom, alebo skôr tie vystúpenia pre verejnosť? No, tak to je také, že ako kedy. Pretože niektoré vystúpenia sú také, že sú doslova nudné, ale väčšinou sú také, že človek sa tam aj zabaví, aj teda si to užije. Ale zase na druhej strane aj tie tréningy sú fajn, prípadne tie kostýmy, keď sa človek do toho môže obliecť, tak ten pocit je úžasný. So šermom sa prepája aj lukostreľba. Deti sa mohli naučiť, ako sa používa luk a šíp a aká je správna technika, aby vždy trafili. Jednoducho, v prvom rade musí správne chytiť luk do ruky, lebo veľa detí ho chytá. Buď takto, alebo takto. Chytím si pohodlne luk, postavím sa a strieľam nie ako deti, hej, že väčšina takto. Tak sa nedá natiahnuť. Jednoducho postavím sa bokom, založím si šíp, a tú ruku ťahám druhú dozadu pekne a mierim podľa toho šíp. Že pozerám sa po šípe a viem, že v prvom rade si chytím stranu, aby mi to nelietalo kade tade. A už potom si odhadne výšku. Je to trošku akože pre deti zložitejšie pochopiť, lebo oni ako, povedzme, berú to tak, ako keď má prak, alebo keď má, hej, flintu nejakú detskú, takže má mieridla, luk mieridla nemá, tradičný. Hovorím. Deti z klubu Jump Up predviedli ostatným, ako sa skáče na trampolíne.
prečo práve jumping? Lebo je to veľmi super, je to na trampolínach a ja mám strašne rada trampolíny. A aký najväčší úspech sa vám podarilo dosiahnuť? Teraz sme boli v Prahe a vyhrali sme druhé miesto. Niektorí potili pri jumpingu, iní sa zapojili do volejbalového turnaja na plážovom ihrisku. Práve volejbal si našiel svojich fanúšikov aj medzi nehráčmi. Ako si zatiaľ spokojný s priebehom dnešného dňa detí? Je to výborný deň, bolo to super. Je výborné vystúpenie detí, skákací hra, trampolina, turnaje, je to super. A čo konkrétne sa ti najviac páči? Asi turnaj volejbalu. A zapojil si sa aj ty do turnaja? Nie. Pri našich potulkách areálom sme stretli dvoch šoférov, ktorí plánovali opustiť nielen naše mesto, ale dokonca Slovensko. Kam ste sa vybrali na tomto frajerskom aute? Do Japonska. A čo sa vám páči na Japonsku? Sú tam modrí ľudia. Je veľké. V centre voľného času Domček sa už hlavný program blíži ku svojmu koncu, no na Krupinčanov čaká v piatočné popoludne ešte mnoho udalostí, ktorými sa odštartujú tohtoročné dni mesta Krupina.